Ideme si spraviť letnú polievku starej mamy Tarator. Studenú polievku. Takže potrebujeme 2 jogurty, 50 g kyslej smotany, litra mlieka. A teraz to všetko dobre rozmixujeme, aby sa to spojilo. Ošúpeme si uhorku, nastrúhame. Nastrúhanú uhorku hodíme do mliečnej zmesi. Pridáme 3 stručiky prelisovaného cesnaku, 3 lyžice oleja a už iba dochutíme solou, korením, zamiešame a je to hotovo. Bez varenia, rýchle, letné. Myslím, že toto je bulharská polievka. Že Bulhári takto jedia. Koštovka? Osviežujúce. Som zvedavá, čo povie stará mama. Ale dala by som tam možno, že trošku viacej ešte uhorky, lenže nemám. Ale asi viacej uhorky by som tam dala, ale už nemáme. Však som ti hovorila, že keď si takú malú zobrala, že si mohla 2, ale však nevadí. Nevadí. Možno trošičku soli by som ešte dáme pridala. sol? Dobre.